Objednanie služieb V prostredí Cloud Store si môžete objednávať služby z troch skupín. SAAS služby alebo Software as a Service, služby virtuálnych serverov a služby úložisk. SAAS služby SAAS služby sú služby s pridanou hodnotou. Znamená to, že v prípade používania takejto služby neriešite otázky infraštruktúry, správy operačných systémov alebo správy aplikácie. Takáto služba je dodávaná na komplet našimi technikmi, ktorí ju zinštalujú a servisujú a vy sa staráte len o prístupy a oprávnenia v aplikácii. Zoznam služieb sa môže meniť, preto si vždy pozrite aktuálnu ponuku v prostredí. O každej službe sa dozviete základné informácie po kliknutí na ikonu I v krúžku pri danej službe. Ak sa rozhodnete službu si objednať, vyberiete si príslušnú službu a nastavíte jej základné parametre. Pravo hneď vidíte, aká bude mesačná cena za služby v danej konfigurácii. Systém automaticky prepočíta náklady na hardware, software a licencie. Potom stačí len stlačiť tlačidlo Objednať. Systém začne na pozadí realizovať procesy pre zriadenie služby. Pre niektoré služby je nutný ručný zásah a nastavenie našimi technikmi. V takom prípade bude systém čakať, kýmu nebudú doplnené potrebné údaje pre zriadenie služby. V priebehu jedného pracovného dňa by vás mal kontaktovať náš pracovník, ktorý s vami uvedené detaily prejde a následne ich doplní do inštalačnej procedúry pre zriadenie služby. Informáciu o potvrdení objednávky dostanete aj do mailu. Ak budete chcieť zrušiť niektorú SAAS službu, musíte zadať požiadavku cez zákaznícku podporu. Služby SAAS sa vždy zriadujú s minimálne mesačnou dobou viazanosti. Objednanie služby virtuálnych serverov Služby virtuálnych serverov sú nosnou časťou Cloud Store. V tejto časti si môžete objednať virtuálne servery rôznych operačných systémov a v rôznych hardwareových balíčkových zostavách. Najprv si vyberiete typ operačného systému a jeho dostupnú verziu. Základné popisy sú k dispozícii po kliknutí na ikonu I v krúžku pri danom operačnom systéme. Následne si vyberiete jeden z dostupných hardwareových balíčkov pre daný operačný systém. Hardverové parametre môžete neskôr zmeniť. Vyberiete si režim zálohovania vášho virtuálneho servera. Pre produkčné servery vždy odporúčame aspoň minimálny typ zálohy, lebo inak systém vaše dáta nijako nezálohuje. Zvolíte si, či potrebujete nejaký ďalší diskový priestor. Pre produkčné servery odporúčame vždy využívať Direct Storage, kde sú dáta ukladané na dvoch rôznych fyzicky oddelených storage. V pravej časti obrazovky vidíte súhornú mesačnú cenu za vami vybranú konfiguráciu. Cena je len orientačná, lebo sa môže meniť podľa toho, či behom mesiaca nejako zmeníte parametre servera alebo jeho činnosť pozastavíte za parkovaním do spiaceho režimu. Skutočnú cenu za využité služby uvidíte vždy v rozpise na faktúre. Ďalej už len stlačíte objednať. Službu i hneď začne na pozadí systém zriadovať. Informáciu o stave spracovania vidíte v správe virtuálnych serverov. Časti virtuálne servery je aj záložka aplikácie. Tu si môžete vybrať z predpripravených images pre konkrétne aplikačné scenáre. Informáciu o danom aplikačnom balíčku nájdete po kliknutí na ikonu I v krúžku pri danej aplikácii. Vyberiete si danú aplikáciu a jej verziu. Následne vyberiete hardwareovú konfiguráciu z dostupných hardverových balíčkov pre danú implementáciu. Hardverové parametre môžete neskôr zmeniť. Vyberiete si režim zálohovania vášho virtuálneho servera. Pre produkčné servery vždy odporúčame aspoň minimálny typ zálohy, lebo inak systém vaše dáta nijako nezálohuje. Zvolíte si, či potrebujete nejaký ďalší diskový priestor. Pre produkčné servery odporúčame vždy využívať Direct Storage, kde sú dáta ukladané na dvoch rôznych fyzicky oddelených storage. V pravej časti obrazovky vidíte súhornú mesačnú cenu za vami vybranú konfiguráciu. Cena je len orientačná, lebo sa môže meniť podľa toho, či behom mesiaca nejako zmeníte parametre servera, alebo jeho činnosť pozastavíte za parkovaním do spiaceho režimu. Ďalej už len stlačíte Objednať. Službu i hneď začne na pozadí systém zriadovať. Informáciu o stave spracovania vidíte v správe virtuálnych serverov. Pozor, súčasťou aplikácií nie sú potrebné softvérové licencie s výnimkou Microsoft licencií, ktoré sú v celom virtuálnom prostredí zabezpečované cez Microsoft SPLA licencovanie ako jediný legálny a povolený spôsob licencovania Microsoft produktov vo virtuálnom prostredí. Ostatné potrebné licencie si musí zákazník zabezpečiť sám a je aj zodpovedný za správne licencovanie v prostredí Cloud Store. Niektoré licencie vám vie pomôcť zabezpečiť priamo Benestra ako partner viacerých dodávateľov softvéru. Pre otázky o licenciách nás prosím kontaktujte cez formulár klientskej podpory. Posledná záložka sú užívateľské image. Tá sa automaticky zobrazí v prostredí vtedy, keď si vytvoríte nejakú vlastnú image. Následne túto image môžete použiť pre vytváranie nových serverov rovnako, ako by ste zriadovali server s predinštalovanou aplikáciou. Objednanie úložiska NAS. Úložisko NAS slúži ako externé zdieľané úložisko, pripojiteľné ako ďalší sieťový disk k virtuálnym serverom. Pre objednanie vyberiete potrebnú kapacitu. Ďalej si môžete vybrať z dvoch variant. NAS Backup je sieťový disk vystavaný z diskov uložených v RAID 5 zapojení. NAS Storage je postavený nad diskovými poliami s redundantne uloženými dátami. Pre prevádzkové dáta odporúčame používať nás Storage. Zadáte heslo pre pripojenie disku k serveru. Heslo musí byť z dôvodu bezpečnosti dostatočne robustné, aby vám ho systém dovolil zadať. Zopakujete heslo a kliknete na tlačítko Zriadiť. Službu ihneď začne na pozadí systém zriadovať. Nastaveniam a správe jednotlivých služieb sa venujeme v samostatnom videonávode.